No videa, dneska si dáme takú hru, že Simply Fireworks. A najprv, čo si tuto urobím, budú takéto gigantické kulové kumy, lebo to tu najviac potom zavadzajú. A potom to zbytočne búchne a sa nám to tu celé zalaguje, takže nechcem dostávať lagy. Takže teraz tam to ďalšie, pekne na prvú. No, čo by sme si mohli vyskúšať? Máme tu niečo v Rewards. No, nejaké tie ohňostroje, ale aj tieto, ako keby detské pyrotechniky. No tak, lebo viete čo, dneska si nedáme, dneska nebudem taký ako, že budeme odpaľovať ohňostroje, ale aj to, ale my si dneska dáme aj ničenie. Pekne toto autíčko zničíme. To bolo slabé, to bude niečo silnejšie. Hehehehe, na. Tak, hehehehe. To by sme ďalej mohli získať. Prepáčte mi to, som katolík, ale dávam nič aj kostolíky. Teraz si dáme takýto mega. To si dáme teraz moc. Aha, pozerajte, aký je pekný. Dobre, a teraz si ideme nachystať nejaké tie ohňostroje a vyskúšame niečo z týchto rewardov, takže toto som ešte nikdy nemal, takže to sem dám a ideme sa pozrieť na Fireworks. Dobre, takže dáme sem tento Airstrike, tento takéto, že Gold Titanium, takéhoto Monkeyho. Čo by tu také ešte mohlo byť? Možno toto sem dáme, no, aj som to dal. Dále sem dáme takýto a ešte sem dáme toto. A ešte sem dám túto kulovú gumu. Takže dobre, takže pekne to budeme odpaľovať. Tak, môžeme si noc, zapnem baterku. Dávam noc a ideme sa robiť takého skorého Silvestra. Silvester je až niekoľko dní, keďže už je december. Toto by mali byť, ako čo sú tie tie rýmanky, toto by byť kulomec z nich. A je to pekné. Tu máme lagy. To si skončilo. Dobre. Už to skončilo. Už teraz si ho dáme tieto lietadla. To by mal byť zvukový. Máme teraz takýto. Zase chceme pozrieť asi, to je takýto červený. Pekný je. Áno. Pekný musím povedať. Už nám skončil, takže tuto teraz dáme toto pekné Gold Titanium. Ten je pekný, len by mohol ešte trocha do výšky strieľať, že? Tak ďalej tu máme túto opičáka. Opičku. Jojo, opičku.
ten je pekný. Je strašne pekný, super. Je pekný. Tady tu máme ještě. Tuto máme, že ten minus. Tak, to je pekné. Je pekné. Ještě to robí jako fontána. Teraz tu máme takýto tento červený. 100 striel. Ten je tiež pekný. Zase do výšky viac by mohol byť. Ale je pekný. No to sa musí povedať, že je pekný. Dobre, takže ešte nám neskončil. Pôjdeme na taký jednu linku, tak tam máme taký. Už nám tento skončil. On ešte neskončil. Taký dlhý. Ešte furt neskončil a už skončil. No tu máme Sky Hide. To bude další ohňostroj. Taký maličký, keď sa chcete zabaviť. Ten koniec bol pekný. A to ešte nebol koniec. Teraz bude takéto. Tento dáme ako pekný, keď chcete napríklad. Strašne pekný, keby na tejto hre je Silvester, tak živo takto dáte jeden ohňostroj, takýto malý linky a máte hotovo. Teraz neviem, či toto je ohňostroj alebo fontána. Dobre, rýchlo. On ešte neskončil. Taký pekný, no. Nie pekný. Strašne. Teraz tento veľký. Tu idem preč. Takáto pekná kulová puma. Super. Môžeme si dať teraz taký deň a môžeme si hodiť na kurdimovnicu. No, na kurdimovnicu by sme si mohli dať. Napríklad dáme si, viete čo, takú oranžovú. Budeme ho držať v ruke. A bežíme. Skončila. A molotov si ešte hodíme. To je také pekné. Čo by sme tu mohli vyskúšať? A tento let vypadá tak čudne. Teraz musíme dať drop. To musíme dať asi na ňou, že drop. Budeme takto lady. Potom pokračujem, že? Čo tu ešte máme? Mohli by sme si dať teraz. Napríklad, viete čo, dáme si teraz ešte jednu noc. Dáme si tieto tanky. Reklama, áno, toto hra je na reklamy. Áno, je na reklamy táto hra.
Dáme si sem takto 2 tanky a môžeme si ešte odpaliť toto jedno lietadlo. Dobre, takže dáme si teraz noc. No a najprv pôjde lietadlo. Tak to iba jedno. Dobre, teraz pôjde tento malý normálny tank. Vydarilo sa. Je tento. Budeme si ešte mali dať napríklad takéto kolieska. Dáme si normálne a ešte normálne bez farby. Všetko narazilo sme tu boli celý deň. Tak dobre, to je koniec videa a čau.